Je 8:45. Máš moje číslo, tak to hovoria. A hoci ich hlasy už od skorého rána znejú vždy sviežo, na otázku, ako sa im vstáva, majú každý svoju odpoveď. Ťažko, lebo o 4:00 my máme už takú dohodu, že keď náhodou má človek pocit, že ten druhý nevstane, tak treba si telefonovať. Tak bývajú už aj rané telefonáty, 4:10, 4:15. Ale ja sa musím priznať, že ja už som taká vystresovaná z toho, že som zaspala, že ja som tu pravidelne 5 minút pred celou a čakám na Romana. Mala by to byť naopak, lebo ja som známy zaspávač, takže mi nie je celkom jasné, ako to dopravíme, aby prišla skôr, aby mala ten pocit víťazstva. A dobré ráno želáme všetkým poslucháčom Rádia Slovensko. Dnes sú tu opäť Andrej Wallner a Petra Vernasová. Príjemné vstávanie opäť s Rádiom Slovensko. Je pár minút po piatej a my spolu štartujeme ďalší pracovný deň. Nemyslím si, že 3:30 je normálne vstávanie, ale tak každá práca si vyžaduje nejaký iný režim. Je to taká malá obeta, ale myslím si, že veľmi príjemná. Ja sa priznám, že keď máme ísť na vysielanie v ten deň, tak ja už sa zobudím o jednej. V takom nejakom poplachu a potom sa zobudím zase o hodinu, čiže ja sa už tak vopred budím. No, čiže... Ja mám 3:30 nastavený prvý budík, potom o 4:00 druhý budík a keď nevysielam, tak 3:30 som hore, tak či tak aj bez budíku, takže už to nedospím. Ja sa budím, aj keď nevysielam, aj cez víkendy. To znamená, že otvorím oči a viem, že sú 4 hodiny, kedy mi zvoní budík. Ten budík v hlave tak funguje, že o 4:00 sa budím pravidelne. Takže Júka... Ja mám veľké problémy. Ja som nočný vták odjak živa a pre mňa vždy bolo, že vstávať ráno, hoci o 6:00 je úplná smrť. Ale ty si Fénix z popola, lebo takto to vyzerá, keď sa znovu zrodí do krásy. Musím povedať, že toto je teraz príprava na to, že sme sa mali stretnúť s tebou, bohužiaľ s televíznou kamerou, lebo väčšinou ráno vyzerám ako Roman. Ja nemám žiadny trik, ja jednoducho prídem. Keď tam svieti červená, človek, ktorý robí roky za mikrofónom, vie, že červená je čosi, čo ti povie a go, a ideš a hotovo. Nemáš času premýšľať, či sa ti to spať alebo nechce spať. Tá červená veľmi zavezuje. A ja si predstavujem tam tých takých polorozospatých ľudí, ktorí sa tak preberajú a čo oni potrebujú počuť mňa, že ja som zaspatá. Takže ja klamem telom a hlasom, ako zahovorí. Roman s Ivanou sa doteraz v rannom vysielaní striedali po dňoch, ako teda privítali nápad vysielať vo dvojici. Nám sa tak uzavrel oblúk, pretože ja keď som nastúpil v 95. do rádia, tak prvý človek, s ktorým som moderoval a ktorý ma zaučal, bola Ivana Ilgová. Vtedy hrubá, to bolo moje prvé vysielanie a teraz po tých 21 rokoch sa to neskutočne vrátilo, aj spomienky, všetko možné. A my sme počas tých rokov samozrejme spolu pár vecí robili, takže pre nás to nebolo nič nové, okrem toho sme spolu v kancelárii, takže myslím si, teda za seba hovorím, že ja som sa veľmi tešil. Ja som sa len zasmiala, pretože som si povedala, že naše manželstvo v kancelárii a vôbec takéto profesionálne dostáva ešte aj verejný rozmer, aby sme naozaj ako manželia po tých 21 rokov. Prišli s tým, že a ráno a vo dvojiciach a že či by si, si vedela predstaviť tú dvojicu s Andrejom Wallnerom. Jej, to je super. No, padla mi sánka, ako bolo to také nečakané. Všetko sa to vlastne zvrhlo veľmi narýchlo. Ale ako bola som veľmi rada, no samozrejme, tak to je taká podsta. Ako vznikol nápad vytvoriť ranné moderátorské dvojice, na to sme sa opýtali šéf dramaturgičky Rádia Slovensko Martiny Kubániovej. My sme chceli znásobiť tú silu tých našich dvoch moderátorov, Romana s Ivanou a ešte k ním možno niekoho pridať, teda určite Andrea s Peťou. Čiže tá energia, ktorá sa v nich spájala, osobitne, ako už aj oni sami povedali, že ľudia ich možno mali radi a že ich počúvali niekoľko rokov, osobitne každé ráno, tak keď sme ich vyskúšali a keď aj moderovali naše špeciálne vysielania spolu vo dvojici, tak sa tam presne prejavila tá zdvojnásobená energia. Každá dvojica si do 4-hodinového vysielania pripravuje rannú tému pre poslucháčov. Ako to však vzniká? Myslím, že zatiaľ sme sa vždy veľmi dobre zhodli. A ešte sme sa nepohádali ani počas vysielania, dokonca nie. A myslím si, že sa to ani nestane, lebo máme možno taký nejaký rovnaký cit. Mám pocit pre témy, ktoré sú okolo nás, ktorými žijeme a podobne. A možno si len vieme navzájom pomôcť nejakým usmernením, kam tú tému chceme nejak rozvíjať a predtým, než ju teda navrhneme. A Andrej je veľký gentleman, navíže, tak sa nebojím. Ivanka je maliár, ktorý má už všetko hotové, je to krásne, to dielo je dokonalé, ale ona ešte zoberie štetec a nutí aj mňa, aby som tam ešte tie kudrlinky barokové robil, aj keď to dielo už je fajn. Takže v tomto je to možno trošku také zvláštnejšie, že sa ten čas tej prípravy posúva. Ale my sa napríklad vieme dohodnúť tým, že si to vieme rozdeliť na polovicu a vieme, že sa môžeme na seba spoľahnúť, že to nie je o tom, že kontrola toho druhého. A tí dvaja sa tak navzájom hecujú a ten synergický efekt funguje a myslím, že je veľmi dobrý.
nám dali spoločnú kanceláriu len nedávno, takže si ju teraz len tak zveľaďujeme, zútulňujeme, pripravujeme. My sme teraz takí profesionálni frajeri a manželstvo ešte len príde. Pozdravujeme naše polovičky. Zmenu v rannom vysielaní už oceňujú nielen samotné moderátorské dvojice, ale aj poslucháči svojimi reakciami. V obchode ma zastavil pán, že no, dnes ste prvýkrát vysielali, počúval som vás. Dobre, dobre. Mne sused takto hovoril cez víkend, že nás postrehol a že sa mu to páči. On je to dobré, lebo ľudia nás poznali samostatne a teraz nás môžu poznať aj spolu. A keď nás mali radi oboch samostatne, tak si myslím, že nás budú mať nielen nás, ale aj druhú dvojicu radi aj ako dvojicu. A urobíme všetko preto, aby to tak zostalo čo najdlhšie. Pozdravujeme všetkých divákov On Air, ktorí počúvajú Dobré ráno Slovensko. A hlavne počúvajte Dobré ráno Slovensko. Budeme sa veľmi tešiť, ak budete s nami vstávať, možno aj od tej piatej.